Vo futsalovej lige si doma FK Prešov ľahko poradil s makrotým Žilina. Prešovčania mali zdrvujúci začiatok a už v 13. minúte stretnutia viedli 5-0. Dnes vysoká výhra 10-3 nad Žilinou, vaša najvyššia výhra do posiaľ súťaži, takže ste spokojní s výsledkom? Samozrejme, s víťazstvom sme spokojní. Dneska sme sa rozhodli, že nenecháme nič na náhodu a pôjdeme do supera od začiatku. Darilo sa nám to, premenili sme zo začiatku skoro všetky šance. Superovi sa nedarila powerplay, na ktorú sme sa pripravovali a tým pádom vysoké víťazstvo v prvom polčase. Výborný brankárov výkon, takže celý tým dneska super. Som rád, že som mohol dať šancu mladým chlapcom, aby sa ukázali pred domácim publikom, čo je určite pre nich výborná motivácia, aby pokračovali ďalej v práci. Po záverečnom hvizde svietil na tabuli výsledok 10-3 pre domácich. Stačia dve slova, celé zle. Celé zle a za tým už len bodky, pretože od začiatku to bolo jedna veľká katastrofa z našej strany. Možno k tomu prispelo aj to, že sme žiaľ kvôli počasiu prišli neskoro. Nebola tá príprava na ten zápas taká, aká by mala byť, ale to nie je výhovorka, ako ten prístup hráčov musí byť úplne o niečom inom. Aj keď sa nedarí, treba bojovať, treba to tu šmíkať tak, ako hrali domáci, ktorí hrali dneska vynikajúco s chuťou a zaslúžene zvíťazili. Práve po tom, čo ste dostali ten 4. gól, ste si zobrali oddychový čas, čo ste povedali chlapcom, potom dali aj nejaké ďalšie góly. A tak potrebovali sme s tým niečo urobiť, alebo skúsiť niečo urobiť. Vymenili sme brankárov, skúšali sme powerplay, hru bez brankára. Nešlo nám nič proste dneska. Vyskúšali sme strašne veľa vecí, aby sme to nejakým spôsobom aspoň zastavili ten tlak domácich, lebo otočiť sme to nemohli už, to bolo jasné, ale aspoň zastaviť, ale proste dneska to nešlo. Dneska to bolo veľmi celé zle. Hostia zo Žiliny najbližšie 18. decembra pôjdu znovu na ihrisko súpera do Levíc a Prešov sa doma stretne s FTVŠ UK Bratislava.